Pod vedením Roberta Fica sa rozpadáva ekonomika, rastie nezamestnanosť a ľudia majú obavy o svoju budúcnosť. Ak chceme zásadne zlepšiť pomery v našom štáte, musíme zabezpečiť spravodlivosť. Ľudia musia vedieť, že ich práva nie sú len na papieri a o to v tomto zápase ide. Slovenskú štátnosť neohrozuje predsa náš zápas o spravodlivosť, ale to, že 18 mesiacov nemáme generálneho prokurátora, takého, ktorý by bol čestný, za to máme mafiu v súdnictve a na prokuratúre. Našu štátnosť ohrozuje aj upadajúca ekonomika, rastúca nezamestnanosť a to, že ľudia sú znechutení z pomerov v tomto štáte. Keď to mám zhrnúť, najväčším ohrozením štátnosti je Robert Fico. Keď sme už pri Robertovi Ficovi, jeho výroky, že našimi aktivitami útočíme na štátnosť, sú výbornou ukážkou toho, aké podlé praktiky tento politik používa. Ja vám vravím, Robert Fico má strach.